Zdravím priatelia z ďalšieho dielu Kuky pod ruky. Dneska budeme kaliť tento damaškový fešák, alebo tohto damaškového fešáka, šárka. V prvom rade si zapneme dobrú muzičku, najlepšie Metaliku. Potom prejdeme ku peci kaliacej. Je to moja výroba, používam ju už kopu rokov. Skontrolujeme si teplotu, vyhovuje. Otvoríme to. Takto to vyzerá znútra. Drakové peklo. A fúkneme tam nožík. Prikryjeme. Tak, teraz počkáme tak 10 minút, kým sa zohreje na kaliacu teplotu a ochladíme ho v oleji. A 10 minút prešlo, ideme k peci. No, pomaličky, opatrne, pretože to je veľmi horúce a materiál je veľmi drahý. Vyťahneme a zachladíme v oleji. Ideálne pre damašok tak 30 sekúnd. Obvykle stačí, ale musíme s tým vždycky hýbať, aby teplo bolo odvádzané čo najrýchlejšie do oleja z materiálu. Olej je kaliaci. Ten taký stredne hustý, myslím to je. Ten sa mi celkom osvedčil na uhlíkové ocele. Nevyvoláva ani veľké pnutie a mám s ním dobré výsledky. No. Bereme si handru. Vytiahneme. Necháme to odkvapkať. Poutierame. Tak. Teraz to položíme medzi dve platne kovové, ktoré nám zabezpečia, že sa materiál po stiahnutí neskrúti. Tak, a je to. Kalenie je hotové. Potom po 10-15 minútach oddychu vybereme. Voilà. Bude fešák. Skontrolujeme, či je rovinka. OK, super. No, a tak to bude vyzerať v podstate už. Už vidno aj damaškovú kresbu. A teraz ho už iba dáme popustiť do pece a môže byť pripravený na ďalšiu prácu. Tak priatelia, ďakujem za pokuk a pekný deň.